dávali bohatým zavodený program, tak vlastne postupne budú aj prichádzať aj podľa svojich možností a pracovných povinností všetci účastníci. Takže ja ale by som veľmi rada umožnila otvoriť toto dnešné podujatie a chcela by som privítať medzi nami vzácnych hostí. V prvom rade by som chcela privítať pani Janku Dubovcovú. Ďalej by som veľmi rada chcela privítať pána Teodora Sežvika, pána veľvyslanca USA. Ďalej pána primátora Petra Gogolu. Pána docenta Vladimíra Hjadlovského, rektora Univerzity Mateja Bela. A pána profesora Jana Kopera, dekana fakulty. Prevziať záštitu a privítať vás na našej pôde na aktuálne témy, ktoré budú diskutované v rámci týchto podujatí aj do budúcna. Takže ešte raz vás všetkých srdečne vítam a želám úspešný priebeh dnešného podujatia. Ďakujem veľmi pekne pánovi rektorovi. Určite to nie je len moja zásluha, ale je za tým celý tým tohto podujatia, takže ale k tomu sa ešte určite dostaneme. Ja by som teraz poprosila úvodné slovo, asi dám najprv slovo pani Janky Dubovcovej, aby nám... Ťaháme si mikrofóny všetci. Ďakujem pekne za to, že organizujete túto akciu, ktorú dúfam, že naozaj bude ako seriál televízny, čiže bude mať veľmi veľa pokračovaní úspešný. A ďakujem aj za to, že som bola poctená a môžem byť ako verejný ochranca práv Slovenskej republiky, môžem mať zaštitu nad touto akciou. Veľmi ma to potešilo z toho dôvodu, že ja si naozaj vyberám, že kde verejný ochranca práv tú zaštitu dá a kde nedá. A jednak je to mesto, v ktorom bývam, mesto, ktoré zaujalo Slovensko výsledkami komunálnych volieb, mesto univerzity, na ktorej som aj ja nejaký čas pôsobila ako externistka. Čiže veľa takých argumentov, ktoré ma priviedli k tomu, že naozaj tú zaštitu treba dať, ale najmä je to téma. Tá téma je taký rečnícky názov na podkladoch, ktoré som dostala, že či je demokracia v ohrození.
A ja musím povedať, že demokracia je v ohrození vždy. Pretože demokracia je vlastne taký systém riadenia, že tu je vláda väčšiny obmedzená menšinou, teda má vládu s ohľadom na menšinu. No a takýto typ formy vlády je vždy závislý od toho, čo si ľudia, na ktorých sa uplatňuje, čo si myslia, ako sú na tom so svojím vzťahom napríklad k základným ľudským právam. A preto podľa môjho názoru je treba o demokraciu a jej udržanie sa uchádzať každý deň. Takže vždy je z tohto dôvodu ohrozená, lebo moc chutí. A kto má dobrý apetít, tak môže využiť aj demokratické prostriedky na to, aby sa jej zmocnil. Takže preto si myslím, že verejná mienka je jediná silná, keď je silná a keď je naklonená na ochranu ľudských práv a demokratickej formy vlády, tak je jedinou bariérou, ktorá môže stáť medzi niekým, kto má chuť vládnuť, bezohľadne povedzme, a demokraciou a demokratickou formou vlády. Takéto podujatia, ako je dnešné, podľa mňa majú šancu formovať verejnú mienku. Možno nie je verejnú mienku v poňatí, ako ju vidia médiá, ale všade okolo nás výsledky takéto konferencie môžu zarezonovať. A ja ešte z mojej činnosti verejného ochrancu práv chcem povedať, že áno, v priebehu posledných dvoch rokov našla som mnohé porušenia základných práv. Týkajú sa tých najbezbranejších ľudí často. A napriek tomu, že tie výsledky som priniesla na stôl, tak nedostalo sa zo strany verejnosti a dokonca ani z akademickej pôdy dostatočný, podľa mňa silný hlas, nedostali tieto zistenia a podporu na to, aby sa veci menili. Takže vítam toto podujatie a verím, že stanete sa takým hlasom a že bude nadobúdať ten hlas čoraz väčšiu silu. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Skutočne, ako už povedal aj pán rektor, aj pani Dovozová, je to taký nultý ročník a radi by sme boli, keby sme sa tradične stretávali a tie témy sa otvárali a naozaj, keby to bolo mienkotvorné, to, čo sa odkáže z tohto podujatia. Takže to je vlastne dlhodobá ambícia seriálu týchto fór diskusných. A všetko preto spravíme, aspoň zatiaľ teda sme tak nadšení, že všetko preto spravíme, aby sme to dosiahli, tento výsledok, a nie v krátkodobom, ale v dlhodobom horizonte. Takže teraz by som poprosila, by som predala slovo pánovi Tadorovi Sedžíkovi, veľvyslancovi USA. Ďakujem pekne. Dobrý deň všetkým. Ja som rád byť tu. I'll transition into English, pan rektor, pan primator, pan ombudsman, Dubovcová. I'm delighted to be here, and I want to thank all of you for coming today to this important conference on diversity and tolerance. Chcem sa vám všetkým poďakovať, pán vyslanec, za to, že ste prišli na túto konferenciu. I'm deeply honored to come here. This is a very important topic, so I very much appreciate your interest in coming to this. Je to veľmi dôležitá téma, takže oceňuje, že máte o záujem, že ste prišli. And our embassy is very pleased to support this Not in Our Town project, which actually began in the United States in Billings, Montana in 1995, so almost 20 years ago, when there were in my country, there are these terrible hate crimes in Billings, Montana. So the members of the community got together to address this through this community organizing. Veľmi sme zo Spojených štátov potešené, že môže podporiť túto iniciatívu, ktorá v skutočnosti začala v Spojených štátoch amerických v Montane v roku 1995, kedy sa tam odohrávali podobné incidenty alebo aktivity, ako sme mali možnosť zažiť aj my tu v Banskej Bystrici. And it actually started with a television program documentary about Not in Our Town initiative in Billings, Montana. And so there were television screenings in hundreds of communities around the country because this is a
It became a problem all over my country, as it is in Europe, everywhere in the world, really. Ak tomu správne rozumiem, tak celá tá iniciatíva začala vlastne v televízii, kedy to síce začalo v Montáne, ale neskôr sa to presunulo do celých Spojených štátov amerických. And I think the importance of this initiative is very simply that the people cannot become intolerant simply because the political leaders ask them to. It takes the effort of everybody in the community to become involved. So, for example, in Billings and elsewhere, it brought together the faith-based organizations, the religious organizations, the nonprofits, the law enforcement agencies, educators, the universities. So all of these groups came together to address this. So this is really a grassroots community effort, which is really the only way you can address such an important issue. Celá táto iniciatíva sa začala v podstate niečím, čo nazývame grassroots, čiže išlo to smerom od dola nahor. Boli do toho však zapojené rôzne aktivity alebo aktivisti z mimovládneho sektora, z univerzitného prostredia a mnohých ďalších iniciatív, ako napríklad Spojených štátov veľmi dôležitá cirkev. A rozšírilo sa to skutočne bleskovým spôsobom, aby sme obraze hovoríme o tej iniciatíve nie v našom meste. And celebrating diversity and talking about diversity, it remains a top priority of our U.S. Embassy in Slovakia. Spojené štáty a konkrétne veľvyslanectvo Spojených štátov veľmi aktívne oslavuje, ale predovšetkým propaguje diverzitu spoločnosti. For example, we support the Gay Pride Parade in Bratislava and supported it also in Košice. Stalo sa tak napríklad aj pri tej známej Gay Pride Parade v Bratislave a v Košiciach. We work with universities and businesses to encourage greater diversity. Kedy veľvyslanectvo Spojených štátov podporovalo či už súkromný, ale aj verejný sektor, aby sa tejto iniciatíve pridalo. And in our own embassy we have a program for to hire Roma interns. A takisto veľvyslanectvo Spojených štátov má program na to, aby aj mali, alebo teda nejakým spôsobom sa snažili vniesť aj rómsky problém do spoločnosti, respektíve aby rómski lídri mali priestor v spoločnosti. So we try to lead by example and we look forward to working with all stakeholders in Slovakia to promote an understanding of why diversity is good for society, is positive for society. Čiže veľvyslanectvo sa snaží hľadať pozitívne príklady, ktoré môžu byť dobré pre spoločnosť a robia to pravidelne a ako bolo naznačené na rôznych aktivitách. So thank you again for coming and I look forward to learning from you your ideas on how the society in Slovakia and my own country can address this important issue. Takže ešte raz vám, pán veľvyslanec, ďakujem, že ste prišli a za podporu týmto aktivitám a teším sa teda na ďalšiu. Thank you, Beckner. Thank you very much for your wishes. Ďakujem pekne pánovi veľvyslancovi a teraz som dozdala ešte slovo pánovi primátorovi. Krátky príhovor, privítanie na území mesta. Vaša excelencia, vaša magnificencia, vaša honorabilita, ozaj ako treba osloviť ombudsmanku. Ak by som si osvojil optiku vládnej strany, tak asi potom vaša obštrukcia. Je mi cťou, že môžem byť prítomný na tomto podujatí a domnievam sa, že je veľmi správne, že sa koná práve v Banskej Bystrici. A poviem vám aj prečo. Minimálne jeden dôvod k tomu ma vedie. Po župných voľbách ma kontaktovalo veľké množstvo novinárov, dokonca osobne prišli za mnou novinári z Holandska, z Maďarska, z Čiech a pýtali sa prečo? Ako si to vysvetľujete, že došlo k takémuto volebnému výsledku na poste župana? A ja som vtedy skutočne premýšľal, analyzoval, zliepal veci v hlave, ale nebol som schopný dať nejakú poctivú a solidnú otázku, zrejme preto, lebo nie som politológií študovaný a podkutý napriek tomu, že sa snažím študovať a zaoberať sa týmito vecami, nebol som dostatočne erudovaný na odpoveď na otázku, prečo k tomu došlo. A práve preto si myslím, že je dobré, že sa takéto podujatie koná, pretože keď sa dá dokopy
veľa múdrych hlav, tak možno, že budeme vedieť analyzovať tú situáciu, prečo vlastne ľudia volia tak, ako volia v situácii, keď sú možno už znechutení partokraciou, politikou, politických strán, ich prístupom k verejnému životu, riešeniu problémov obyčajných bežných ľudí. Takže je dobré, že si kladieme otázku, ako chrániť demokraciu, ako aktivizovať občiansku spoločnosť, aby sme nemuseli potom čeliť problémom, ktoré by mohli nastať, tak ako nastali v mnohých krajinách, kde boli legitímne demokraticky zvolení ľudia, ktorí dávali jasné, ľahké, jednoduché riešenia na problémy, ktoré v skutočnosti neboli realizovateľné, akurát, že dobre zneli a ľudia im na chvíľočku uverili. Takže som rád, že sme tu takto spolu, že dáme hlavy dohromady a niečo vymyslíme. Pekne nerobné. Primátorovi, bez toho, aby sme boli do hodnoty, nám veľmi pekne vydefinoval alebo teda prezentoval ciele dnešného stretnutia nášho tu a dnešného fóra. A ešte by som teda poprosila pána dekana, pána profesora Kopera o krátke slovo. Ďakujem veľmi pekne za slovo do hodenia, aby som vás všetkých ešte raz privítal na pôde našej fakulty, pretože tým si myslím, že naši vzácni hostia na čele s pánom legislancom prijali naše pozvanie a že sa na našej fakulte môže konať toto podujatie. Trošku si pridajem polemočku, ja som si robil poznámky, nie preto, že by som nevedel, čo povedať v danej téme, ale preto, že považujem za veľmi dôležitú a veľmi aktuálnu túto tému. Predovšetkým chcem povedať, že naša fakulta, vlastne sa stretávame na prahu 20. výročia založenia našej fakulty. My sme prešli takým obdobím takého mladenectva, také tej praslavej puberty a teraz sme dospeli. Po 20 rokoch končí jedna naša generácia, a všetci sa nachádzame vlastne pri zrode tej generácie novej. Myslím si, že na všetkých našich absolventov a pracovníkov, ktorí teraz aj v minulosti u nás pôsobili a pôsobia, môžeme byť právom hrdí. Pokiaľ sa týka toho tzv. Topiku dnešného nášho srednutia, medzinárodného fóra, alebo takto treba povedať, to medzinárodné fórum ohľadom možného ohrozenia demokracie zo strany rôznych typov extrémizmu. Treba povedať, že v rámci kurikula, alebo kurikulu našich predmetov na fakulte, je to jedno z javie, ktoré my používame nielen na náš vedecký výskum, ale v rámci pedagogickej činnosti aj v rámci toho, čo sa nazýva odborný profil nášho absolventa. Je to problematika veľmi dôležitá, aj na teoretickú, aj na praktickú analýzu. Extrémizmus má množstvo možno rôznych zdrojov na báze, ktorých môže vyrazať, napísal tie najznámejšie, ktoré v literatúre sa nachádzajú od narastu chudoby a pocitu nespravodlivosti a potreby radikálnym spôsobom riešiť alebo odstraňovať túto nespravodlivosť. Od neriešenia globálnych problémov ľudstva a ich proste praktických dôsledkov. Cez zmeny v štruktúre svetového politického systému, od unipolarizmu k multipolarite. Ale na čo chcem upozorniť najviac na dve veci. A to je samotná podstata zastupiteľského princípu vládnutia, ktorý je typický pre moderný politický systém. On sám v sebe už odsahuje jedno protirečenie. Lebo musel spojiť dve nespojiteľné veci. Liberálny princíp osobnej slobody a demokratický princíp rovnosti. Oni sú nespojiteľné tieto veci. A tam vlastne nastupujú všetky krízové javy, ktoré sú za zastupiteľstvo demokratického sveta. Politické strany už nevykonávajú svoju pôvodnú funkciu reprezentovať záujmy mas a skupín. Naopak sú to výťahy pre jednotlivcov a sponzorov k moci. Exekutíva preberá zákonodárnu moc na seba, čím ďalej tým viac. Ďalšia vec, právo sa nelegitimizuje tým vôľou občanov, tak ako sme kedysi boli zvyknutí, ale tým, že existuje právna procedúra. A najväčší problém, na ktorý sa upozorní, je, že naša spoločnosť sa rozdelila na dve skupiny. Na pasívnu väčšinu a aktívnu menšinu. A to je ten problém, možno aj z toho vyplýval ten výsledok našich volieb v rámci našej regionálnej skúsenosti. Lenže tá pasívna väčšina, dámy a páni, nie je neutrálny pojem. To nie je nulová hodnota na stupnici hodnotenia, že nám je všetko jedno, čo sa týka politiky. Naopak, je to vyjadrenie odporu, je to mínusové vyjadrenie na škále hodnotenia. Ľudí, ktorí nemajú alternatívu. A preto je možné, že dočasne, minimálne, môže alternatívou byť a
aj extrémna politika. A ešte jedna vec, to, na ktorú chcem upriamiť vašu pozornosť. Sú to tradície autoritarizmu a totalitarizmu. Nie so všetkými sme sa dokázali veľmi dobre vysporiadať. A toto všetko nás ovplyvňuje aj v súčasnosti. Preto nie je náhodou sa koná toto naše fórum. Nie je mojou úlohou v tomto príhovore podať komplexnú analýzu príčin extrémizmu, hovorím, nie len politického, ale extrémizmu má rôzne podoby. Pozerám sa samozrejme na to cez prízmu svojich vlastných výskumných priorít. Pevne verím, že dnešná diskusia sa stane minimálne začiatkom rozsiahleho, otvoreného, pluralitného, odborného fóra s dlhodobou tradíciou, prekračujúcu hranice našej univerzity, mesta Banskej Bystrice, ale aj Slovenskej republiky. Veľmi sa teším, že sme sa stali súčasťou zmysluplného zámeru. Želám dnešnému medzinárodnému fóru úspech v podobe inovatívnych myšlienok a praktických návodov. Ešte raz si dajte na fakulte politických vied a medzinárodných vzťahov Univerzity Matia Bela a cítite sa tu ako doma. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne fakulte a univerzite za skutočne veľkorysý prístup a priestor. A kto je vlastne organizátorom tejto konferencie, rada by som vám aspoň v stručnosti predstavila, čo vlastne